Hokejisté v Vsetína mají za sebou první domácí přípravné utkání a o jeho zhodnocení poprosím hlavního trenéra, pana Daniela Babku. Tak dneska nás troška postihli také problémy zdravotného charakteru a vlastne počas toho dňa sa nám vlastne zmenili tie päťky, tie útoky. Počas dňa ešte pred zápasom nám nejakí chalani zrazu vypadli. Čiže tam sme to museli na to nejako zareagovať. Niektorí chalaňov sme museli zavolať, ktorí nemali hrať vlastne pôvodne. Čo sa potom podpísalo aj na tom zápase. Treba povedať, že dneska sme nemali až tak nohy. Nebola tam tá energia, ktorú sme chceli. Samozrejme ten program ešte je pre chalanov náročný, lebo sa do toho trénuje. Čiže potom počas zápasu nám vypadli ďalší dvaja hráči. V tej druhej tretine tam sme doplácali na tie vylúčenia. Sme dostali to 3-5, 2 sekundy pred koncom toho trestu a to bolo také, že nás to akože dosť zrazilo dole, ale potom do tej poslednej tretiny sme sa nadýchli. Tam sme začali lepšie a sme potom točili len 3 centrov. A dali sme na 3-2. Samozrejme ten tretí gól tiež bol taký dosť nešťastný. V tých situáciách veľa dneska viazla nám viacej komunikácia. Chceli sme skúšať už nejaké také veci, ktoré tam chceme zapájať, ale boli sme trošku mimo toho, čo sme chceli hrať. Čiže z našej strany to bol poučný zápas. Potrebujeme samozrejme ale tie veci viacej naladiť a musíme vedieť v podstate, aj sme to chalanom hovorili, že vedieť vyhrávať aj také zápasy, kedy trebárs nemáme nohy, kedy sa ten zápas nevyvíja dobre, aby sa neopúšťali, aby stále tomu verili a pre tou tretiou tretinou v podstate sa nejako nakopli. Niektorí zmenili posty a bolo to lepšie, takže tam sme potom dostali v tom power play, takže tam sme šiahli na vyrovnanie, ale nevyšlo to. V souvislosti s tím zápasem asi na stadioně zaujalo, že jste do druhé třetiny vyměnili brankáře, tak tam byl nějaký zdravotní problém s Davidem Honzíkem? Áno, David sám prišiel za nami, že nemôže pokračovať, tak v podstate odstúpil a sme museli na to takto reagovať. Čiže bolo dobre, že sa Adam nezranil, lebo tam by sme nemali náhradu. Jak jste mluvil o těch zdravotních komplikacích, dá se říct, zda je to krátkodobější, nebo i u některých hráčů dlouhodobější? Malo by to byť krátkodobé. Ja verím, že Klv už začne trénovať od budúceho týždňa pomaličky a ostatní v podstate sú to skôr také výrozy. Čiže musíme na to zareagovať, nejak to zaraziť, tak snažíme sa tomu teraz aj prispôsobiť ten program, aby sme to zastavili teraz včas. Pomalu vám končí 4. týden přípravy na ledě, kdy jste trénovali v těch 2 skupinách, tak jestli byste mohl prozradit, jak bude vypadat ten další tréninkový program? Už budeme chodiť iba v jednej skupine. Zatiaľ vyzerá, že budeme chodiť zhruba v tom počte 24 a vlastne teraz riešime, že ako budeme riešiť tých chalanov, ktorí vlastne sú na tých tryoutoch a ako budeme pokračovať, v akom zložení, kde kto pôjde. To si teraz musíme vyhodnotiť. Dá sa povedať, že teraz ku koncu týždňa a začiatkom budúceho týždňa, aby sme už to vedeli potom vlastne vyhodnotiť a poskladať, ale už budeme trénovať všetci.